Čas! Chápeš, tému Ferry? Čo ja si ku nej priblížel, ale tak, jak dá na meter, jak u tebe teraz napríklad, hej. A ona, jak by si medvedicu zo živného spánku prebudzel. No, hej, takový nástup, tu by cykla to vajcoch, ty pána, som bol hotový, nástup. Ale normálne by me baba, akože, chápeš, nezložela. Však keby som to čekal, hej. Podľa mňa je šéfka super! Podľa mňa je šéfka super! Ja rozmýšľam nad tým, že práve vtedy, keď začali tie vykrádačky, tak Miňo má zrazu nejak veľa vecí na predaj. Čaňo, ty už buď ticho! Ty už buď ticho a nemiešaj sa do debaty, áno? Však my teraz hovoríme o šéfke, nie o Miňovi, o šéfke, aj nie o Miňovi. No jaká my tu šéfka, však to je obyčajná ženská. Takých ja už som dal. Dal kam? Ty si obyčajný východňarský sedliak, Miki. Obyčajný východňarský sedliak. Áno, čo si ty myslíš, že by šéfka chcela niekoho ako ty? Veď ona je major! Major! Ona potrebuje niečo o mnoho viac. Pozrite, aké mám hodiny! Pozrite, hodia sa mi. Pol dvanástej. Nechcem sa ti do toho starať, ale čo keď sú z vykrádačiek? Tak sa ani nestaraj, buď ticho! Debil! Ja to som kúpil od Miňa. A kedy si ich kúpil? Včera. A včera vykradli to tie domy. Vám dvom už naozaj šibe? Šibe?